je brutálna sviňa. Čože? Vlácka. Čože? Chvíľa pravdy. Ty kokos. 22. Čo ti bije? Skoro 20. Tak ahojte. Prišli sme okolo 11:30, teraz je 3:30, konečne sme dali člny na vodu. Zapadli sme po ceste sem, no proste patália kvalitná. Ale našťastie sa nám to podarilo vyhrabcovať, no a ideme teraz konečne, ideme na vodu, pozrieť sa na nejaké miesta, osadiť bojky a skúsiť to tam ešte dneska večer položiť a dúfame, že to dneska ešte pípne, takže držte palce. A my ideme na to, tak sledujte. Čaute. Tak ahojte. Máme 2. ráno. A v podstate večer som už včera nenatáčal nič, lebo som bol celkom uťahaný. Bol som aj po nočnej a keď sme všetko porozkladali a povyvážali, tak už v podstate bol skoro večer a vôbec som už nejako nemal chuť na to, aby som niečo natáčal. Pruty máme vyvezené tak na nejakých 230-250 metrov, takže nemusíme to ťahať nejako ďaleko, potom tam ďalej aj tak nie je nejako nič zaujímavé v tej vode, ale prišlo niečo, čo som ani nečakal. Hneď prvý večer, keď som ležal v posteli okolo 2. ráno, ma prebudila taká brutálna jazda a podarilo sa mi zdolať úžasného kapríka, krásneho, veľkého, ktorého si môžete pozrieť teraz. Tak tá dnešná výprava sa celkom dobre srala od začiatku, neskôr sme zapadli. Potom som samozrejme stratil podberák, lebo som si ho dal ako taký truhlík na čln, takže mi ho odfúklo. Išiel som si lahnúť od nervov, nedalo sa mi zaspať a keď som konečne zadriemal, ma prebudila brutálna jazda. Kapor si ťahal stále stievky. A prišla brutálna morda. Zobral si 24 Foodyho z popkou broskyňa. Ja neviem, či ho vôbec odvihnem. Odvážime ešte sak. Ale kapor mal so sakom 27,89, čiže to je brutálna sviňa. Pozrite sa na ňu. Jo, pecka. Ďakujem chalanom. Romčo bol so mnou na vode, na člne. Pomáhal mi, bez neho by som to asi nedal. Jo, pecka. Ďakujem chlapci. Brutál ryba. Gratulujem, Kači. Najväčší kapor, akého som kedy chytil zatiaľ. Pecka. Gratulujem. Ďakujem chalani. Na akú guličku? 24 Foody a popka Peach Zink. Robko, ďakujem za parádne gule. Pecka. Jo. Dobre, poďme ho pustiť fešáka. To je hlava. Vysokánsky parádny.
palec. Takže hneď prvý večer sa mi podarilo chytiť kapra cez 25 kg. Brutál ryba, nádherná. Musím poďakovať aj chalanom, ktorí mi pomohli pri tom, ako Čeko v podstate išiel so mnou na vodu, na čln. On mi kormidloval, ja som už kapríka potom zdolal a podobral. A pomáhali mi aj pri fotení, takže týmto im chcem veľmi pekne poďakovať. No bolo to proste šupa, brutálny kaprík. Vysoký, chrbát široký, a keď som ho zbadal v fotberáku, tak som skoro odkrecol, to bola proste riadna bomba. Takže bol to aj prvý záber a hneď prvá ryba, takáto šupa. No a dnes ráno v podstate sme poprevážali prúty a teraz už len čakáme. Dali sme si nejakú kávičku, konečne pekne v kľude, raňajky. Našťastie nám teraz troška vyšlo aj slniečko. Takže uvidíme, ako to bude cez deň. Fúka na nás, tak by mohlo nejakú rybku ešte dofúknuť. A ako som povedal, nejaké nič extra zaujímavé v tej vode tu nemáme. Takže v podstate sa snažím hľadať iba nejaké malé nerovnosti na dne na sonáre a tam to proste položím, nejako to neriešim veľmi. A ideme čakať ďalej, no, tak držte palce. Uvidíme, čo sa podarí ešte. Tak prúty máme na noc pekne vyvezené. Uvidíme, čo sa nám do rána podarí. Dúfajme, že to pípne. Niečo vám ukážem. To je jedna pecka, toto svetielko. Krásne šňúry svietia. Parádička riadna. Hej, rúb! Čože? Vlácka. Čože? Čo ti bije, boha, druhá? Takže máme tu druhú noc. Cez deň to absolútne nič nerobilo, cez deň sa proste tie prúty nepohnú. Tá ryba buď tam nie je, alebo v tých časoch tam proste možno nežerie. Ale teraz prišla asi 3. hodina ráno môže byť. Znova tá istá udica, tá istá gula, odroba proste chudy s tou popkou broskyňovou. Čo vám poviem, druhá noc, druhý záber, druhá 20 zo šíravy. Tak si ho poďte pozrieť. A tu ho máme, fešáka. V noci sme hovorili s chalanmi, že rozfúkal sa vietor, že by nám to mohol dofúknuť konečne ryby. Zatiaľ sa to potvrdilo, no uvidíme, mohlo by sa to aj konečne chlapcom rozbehnúť, lebo zatiaľ sú bez ryby, respektíve Rom, čo má takého 10 kiláča, Hemovi by mohlo konečne niečo pípnuť. No a mne prišla druhá 20 zo širavy, ja sa strašne teším, je to brutalita, parádna rybka. Ďakujem ti, širava. Pozrite sa na to teliatko. Tak kamaráti, Hemer má po 2 dňoch konečne záber. Prišla jazda. Momentálne je na člne a zdoláva rybku, takže ho čakám na brehu, aby som mu pomohol to zdokumentovať, ak sa mu podarí úspešne zdolať rybu. A čakáme, čo teda donesie. Takže poďme na to. Počkáme si ho a ak sa mu podarí rybku úspešne zdolať, tak vám ju dostaneme aj pred objektív. Takže poďme na to. Držme mu palce. Ojojoj. Oho, pozri. Super, gratulujem. No, tiež do ryky sa
Konečne to vystrelilo aj Hemovi. Tak nám ukáž toho fešáka. Čo si nejedol? Aký je spúrny. Krásny kaprík. Konečne to vypálilo. Konečne. Super, gratulujem. Ďakujem. Kapríček krásny, jazdu vystrelil krásnu. No dobre, takže vzhľadom na to, že tých záberov teraz fakt, že veľa nerobíme, v podstate máme záber tak 1-2 v noci, tak som sa rozhodol, že to troška zjemním. Na jednu udicu som dal čisto popku, broskyňovú, PVAčko k nej a pár guličiek okolo, to som dal nejakých 120 metrov od brehu, je tam asi taká 2-metrová hĺbka a ukazovalo mi tam, že tvrdšie dno, tak som to dal tam a teraz idem skúsiť v podstate túto druhú zaviesť kus ďalej. Montáž v podstate, na ktorú sa tu snažím odchytávať a na ktorú som mal to i tie veľké ryby, pozostávala 25 librovej šňurky Cobra od Catranu, Hybrid rig klasika na šíravé, hej, 4 Muga a momentálne tam je skopexovú popku a korny 20 sinkersku, nech je to čo najaktívnejšie, takže idem to tam položiť a budeme čakať, uvidíme, čo sa stane. Takže držte palce. Vidíš sám? Chvíľa pravdy. Ty kokos, 22. čo ti bije? Tretie. Ja to serem. No 22 kg. Otrý štart. No. Takže, keďže nám tie zábery cez deň neprichádzali, ja som sa rozhodol troška urobiť zmenu. A to tak, že som namiesto 24 dal pod hák 20 sinkersku s popkou Scopex, sinkerská bola korny. Trošku som zvolil menšiu nástrahu. No a ono prišiel presne o 12. poledňáček, takže brutálna ryba. Potom vám sem napíšem, koľko váži, alebo si to ešte natočíme, lebo najskôr vám ho ukážem a potom zvážime, ale strašná morda. Má takú parádnu jazdu rovno pri chvoste, takže ho určite chalani, ktorí sem chodia chytať, budú poznať. Tu je fešák. Strašný kapor. Brutalita, ty kokos. Nie, že sa rozplačeš. Nemáš za čo karči, aj na budúce to zobereme. Chalani proste si robia zo mňa prdel, že tu vyplačkávam od rána, že nejde ryba, není záber. Jednoducho nedalo mi, špekuloval som, dal som tam menšiu nástrahu. Trošku atraktívnejšiu, tie sinkersky sú atraktívnejšie vďaka tým enzymom, ktoré tam majú. Tá gulička pracuje a proste tu je výsledok. Vypálilo to, išiel som práve na vodu, že idem previesť, lebo som dal popku na jeden prúd. Idem to reku previesť, nech tam není iba popka, nech to nezoberie nejaký pleskáč a v tú chvíľu, ako som štartoval motor, mi chalani kričia, že mám záber. Tak rýchlo druhú udicu som položil do rástočiek, zobral som si udicu, na ktorej bola jazda. Kaprík ma trošku povodil,
A nakoniec sa mi ho podarilo podobrať, takže bomba, pecka, teším sa strašne. Pusinku a nech pošle maminku. Hemo, čo to bude, keď to bude? To je postavička krásna. Čo mňa natáčaš? Pozeraj na tie krásne trenočky háčikové. S rybkama. Konečná. Ale ten javčok tam. pod tou hranou. Dúhový. Tu sa už vymýšľa, špekuluje. Aj to budú veci toto. Čo je? Nič, Know-how. ja som nový. Knobhov. Know-how. Tak to nejdeme odhaliť. Ale v pohode. Dve šnúročky, ktoré používam. Stivku. Ultraskin od Gardneru obidve. Super, Výborné. Super, pecka. Výborné šnúročky. Tak nech pracujú tak, ako majú. Dobre. Ďakujeme. Jojo. Skoro 20. Odčítame sak. Už si pustil? Tak čaute. Máme štvrtok asi okolo 11 hodín večer. Cez deň nám v podstate prestal fúkať vietor. Bolo taká pokojná hladina, chalani mali nejaké 1-2 pleskáče. Ale ináč, čo sa týka kapra, tak sa neukazovalo vôbec nič. Zase klasické také denné hodiny sú proste slabé tu. Až na toho jedného kapra, ktorý bol cez 20. Ale teraz vlastne v noci prišla okolo 10:30 zase jazda. Už som spal. Konečne som bol unavený celkom dosť toho. A vystrelila mi zase tá istá udica. Ľavá, z toho miesta proste tie ryby idú takto v noci. Takže prišiel pekný kapor s váhou okolo 18 kg, no tak si ho ukážeme teraz. Tu je chlapčisko. Parádne ťahal. Išiel mi cez nejakú prekažku, musel som chvíľku zastať a snažiť sa to z toho dostať. Našťastie sa mi to neodrezalo, troška som trpol, aby som ho nestratil, ale povolilo to pekne a chvíľočku sme sa ponaťahovali. Momentálne není nejaký extra vietor na vode, takže ani vlny veľmi nie sú, iba také menšie, takže zdolávačka celkom super. No a tu je parádny kaprík, takže teším sa, bomba. Uvidíme, čo ešte do rána bude. No dobre kamaráti, takže máme tu piatok. V podstate pred nami je posledná noc. A cez deň dosť fúkalo, takže tá vyvážka bola pomerne taká obťažnejšia, teda aspoň pre mňa, keďže ja s tým až také veľké skúsenosti nemám. Ale teraz máme v podstate nejakej 3:30, a takže pruty sme položili už v podstate na noc a uvidíme, čo sa bude diať, ale keby už aj náhodou nič neprišlo, tak pre mňa bola táto výprava proste niečo neskutočné.
naozaj prvú noc som chytil kapra 25+, nádherná ryba, ktorá mi urobila obrovskú radosť. Druhú noc sa mi podarilo zdolať kapríka s váhou 20 kg rovných, takže to bolo tiež niečo neskutočné. Tretiu noc som ja bol v podstate bez záberu, chalanom sa nejaké ryby podarili a potom prišla štvrtá noc, vtedy som vlastne chytil a nie tak v noci, pardon, ale cez deň sa mi podarilo konečne urobiť záber. Napriek tomu, že tých záberov cez deň tu skoro v podstate žiadne nie sú, tak mi sa to podarilo priamo o 12. hodine, kedy mi prišiel kaprík s váhou 22 kg. Neskutočné niečo, fakt. A do dnešného rána som mal znova jazdu o 11. večer, kedy sa mi podarilo zdolať kapríka, ktorý už tú hranicu pomaly atakoval magickú, ale absolútne mi to nevadilo, je mi to jedno, že proste mal 19 kg, hej, aj nejaké drobné, ale to vôbec nie je podstatné. To, čo sa mi tu podarilo za tento týždeň, na to, že som tu prvýkrát, to bol fakt, že sen. Brutál, mne sa to neskutočne páčilo, určite sa sem ešte vrátim. A chcel by som hlavne poďakovať chalanom, ktorí tu sú so mnou, pomáhali mi riadne, Čeko, aj Hemer. A chcem poďakovať hlavne rodinke, ktorá ma podporovala na diaľku cez telefón, hej. Samozrejme PVA Hydrospol a firme Robroj, ktorá mi dosť pomáha v týchto mojich výpravách. A ostatným všetkým kamarátom, rybárom, nerybárom, rodinke vrajem ešte raz. A strašne som šťastný, fakt skvelá výprava pre mňa. A už teraz sa teším, kedy sa sem budem môcť znova vrátiť. Takže čaká nás posledná noc. Ako hovorím, je to tam už položené a budeme čakať, či sa niečo udeje do rána. Takže držte nám palce a poďme na to. Čaute. Dobre kamaráti, takže posledná noc nám rybu nepriniesla. Už balíme veci. Bývak už mám zbalený a vlastne teraz idem stiahnuť už posledný prúd. Nahádžeme to do auta a vydáme sa na cestu domov. Ja ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak to lajknite a prezdieľajte. Ďakujem ešte raz všetkým za podporu. Bola to perfektná výprava. Ja sa strašne teším za tie ryby, čo sme pochytali. No, síce chalani toho veľa nenachytali, ale tešili sa so mnou aj z mojich úlovk a im ďakujem za pomoc. Takže majte sa, vidíme sa pri inom a ďalšom videu. Čaute.